Štivky modré. Teraz pijeme. Prosím? Pijeme teraz. Pijete? Co jak, pani? Musím piť. Ale nepiješ. Haňku. Či doma? Haňku. Či doma? Tam doma som. Rušnici. Hej? Bršnici. Už je onej machnutý. Nie som. Čo? Nie som. Nesi? Nie si. Ale. A nemáš čo robiť? Ja nemám. Daj na kodárek. Že pijeme. Tá pôjdem. Takedy. Hej? Dobre, no. Príďte tu. No však si pozrel, asi nezavolal. A teraz máme s laptopom? Niekto tu si máš frajera pre ňu. To tam ne. Kam? No. To mám ísť pešo? Tá jak? Tam... príďte na auto, taxík, alebo jak. Však ja by sa trošku onej poprevrátal. Kde sú cigarety? Ja viem. No, ide tu. Príďte tu. Hej, idem. Idem už. Dneska mám meniny, tá príďte. Hej, hej. Hej, hej. Poviem, že Už to pivo máme, už šlivku. Pivo mám. Šlivnicu. Silvica. Mám šlivovicu, hruškovicu, jablka. To tu. Ja Stav si, že... Oni rečte. A ty všetko na mene, ja som ti už gratulovala. Príďte tu, pijeme si. Hej, hej. Tak si chodí. Všetko mám. Aj Aj psíky máš? všetko. Všetko máš? Hej. Dobre, no. Keď pôjdem za tebou, tak to povie, ale ne, že chodím za tebou. Nevadí, pani. Nevadí? Nie, Haňko. Ne? nie. Haňku. Haňko. Čo? Čo, Haňko? Príďte tu. Hej, hej, už je, Kedy jak? na metri, ako sorka. Čuješ? Nie. Čo ja čujem? No. Tak letím ako sorka na metri. Oj, bo sorku, tak kedy sme pozerali a to už nejde. A to Janču bratu onen, ne? Nie. No to nie Jančo. Jančo, To hej, nie Janču brat. Poď Jančo, brat. pijem. To nie Jančo. Jan- Ja som Jančo. Jančo. Hej, to nie Janču brat. Slivka. Kopaniča. Kompaničanská. Šlivnica. Sovica. Kopaničarská. Kompanianská šovica. Dobre, No, ani slovic neznám. pijani tá tiež neznám. Tá žice. Čujem podľa hlasu, že pijany. On je bardzo pijany. Vás pijani je. Tak. On spí. Máš pijany? Hej, Tak mu treba. Tak mu treba. to je pijani. Tá. Ja som pijani, ja. Hej, však čujem podľa hlasu. Ešte onej, Koľo? ešte povie po našemu. Príďte. Na pivo. Príďte tu na pivo, pozrieme. Šišky, Panenku šišky, mať. Šišky. Kolbásy vám upečiem, všetko. Veľa kolbásy, všetko. Duhle kolbásy. Dobre. Dobre. Čau. Čau.